Takže hola, my kde vás sú ďalšieho Don't Starve, už u tretieho dielu. A upozorňujem hneď na začiatok, že tento diel je pretočený a nemám dané nerušiť na Skype. Super. OK, never mind. Takže skrátka pokračujeme v našom krásnom dobrodružstve tejto krásnej hre. Čiže pobereme nejaké saplingy, pobereme nejaké hovna a pôjdeme sa vybrať niekam na nejakú výpravu. Ale ešte pre to výpravou musíme urobiť nejaké opatrenia, takže tu máme berry bush, to hneď zoberieme, pretože si potrebujem robiť nejakú farmu pri mojom dome. Tasmany green mushroom, nevadí, necháme to tak, tak v každom prípade potrebujem ešte upiecť nejaké jedlo na cestu, takže si krásne prikúrim. Pozrieme do čestky, niekde by som mala mať jedlo, alebo nemám tu nikde jedlo, to som... Som bez jedla? OK, tak v každom prípade upečieme ešte tieto mrkvy a zasadíme tu niekde tento baš, napríklad tuto na lavo. To by mohlo byť, je to aj môžeme ako pohnojiť. OK, takže pozrieme na mapu a mohli by sme zasadiť aj to smerom na juh alebo prípadne hen tam doľava na západ. To by mohlo byť dobre. Sem si dám ešte nejaké veci a uvidíme, čo pekne teda nájdeme. A hneď tu máme koniec našej krásnej cesty, tak sme sa teda veľmi ďaleko nedostali, dajme pánové. OK, toto bola veľmi rýchla výprava, tak pôjdeme troška doľava. Máme tu nejaký iný druh hentých vecí, to neviem čo je, ale asi to bude k niečomu dobré, no takže to zoberieme. A ja mám normálne málo miesta v inventári, to je špatný. Máme tu veľa vecí, malo miesta v inventári. To sa mi to akože nepáči, ale že vôbec, tak preto radšej pôjdeme naspäť a pôjdeme radšej tam hore. Len ja sa ešte vrátim rýchlo domov, aby som si vyprázdnila ešte ten inventár, pretože mám tu nejaké veci, ktoré nepotrebujem. A práve som si všimla, že sa nám chytil krásny zajac, takže dáme si zase túto trapku a zajac sa dáme do čestky, tam mu bude dobre. A už môžeme konečne ísť na našu krásnu výpravu. Tak uvidíme teda, ako to dopadne. Tu máme hovno, samozrejme zoberieme. A keďže tento diel pretočený, tak nemám ani tušenie, čo ste mi písali pod minulý diel, pretože som ho ešte nevydala. No, pobereme ešte teda nejaké saplingy. Tieto kríky všetky vyrúbeme a zasadíme ich pri mne, pretože ich potrebujem mať po ruke, to je taký zdroj jedla, logicky. No, ďalšie saplingy poberiem, aby som mohla potom vytvoriť časom aj nejaké veci, nejaké náradie, keď mi nevystačilo. A nebudem sa asi vracať domov a pôjdem si tu proste niekde urobím nejaký táborák len. Ukáž, čo potrebujem na táborák? Aha. No, tak zrovna to nemám, takže musíme zobrať nejakú trávu. OK, čiže tu niekde si spravíme taký menší táborák, než prejde, no to by sme niekde tady náhodou nezomreli. Akože mohla som vytvoriť aj torčku, ale potrebujem si aspoň prepiecť nejaké jedlo, takže toto bude asi lepšia možnosť. Dobre, takže máme teda nejaké kríky, máme tu aj takýto druhý krík, nejaké sídy, čiže môžeme urobiť potom nejakú farmu. Dokonca aj hovna na to mám. Takže by to malo byť snáď v pohode. Akože dá sa vytvoriť batoh, ale ten som nevytvárala, pretože teraz sa mi asi bude viacej hodiť toto drevené oblečenie. Tak už máme teda 6. deň. Mám dokopy 13 týchto kríkov, čo by teda mohlo podľa mňa stačiť. Šutre, na šutre nemám miesto, takže kde sa nachádzame? Wow, dosť veľký kus od domova. Tak zoberieme ešte túto tento krík, iba tak bez vykopania. A čo máme teda tuto? Vyzerá to, že nič zaujímavé. OK, tak ja by som sa asi mohla vrátiť pomaly k môjmu domu. A mohli by sme robiť alchemy machine. A možno nejaké nové veci u každej, teda cesta. Lebo po ceste sa rýchlejšie chodí, takže potrebujeme nájsť cestu. Inak tu máme včely, tie sú tiež dobré k medu.
ale sú tiež dosť nebezpečné, takže tie ešte nechám tak hračej. A ešte som nestretla žiadnych pavúkov, čo je teda divné, väčšinou ich už dávno stretnem. No, tu nedaleko od môjho domu sa nachádza veľa králikov a preto sem dám nejaké paste, takže tu mám jednu, môžem dať napríklad sem. Vytvoríme ešte ďalšie dve a niekam ich proste popicháme, aby sa tí králici teda chytli, lebo tí sú celkom užitoční. No a ešte mám teda jednu pásť a tu dáme napríklad sem. Jo, ak čiže ako ide, tak to je strašne veľa králikov, čiže sa to proste hodí. No a ja som hladná, takže sa tu ešte rýchlo najem. Poberiem nejaké suroviny, nejakú trávu, aby som si mala čo zapáliť doma. OK, a už sa nám teda spomaličky aj stmieva. To je proste strašne krátky ten deň, sa mi zdá, proste v tom Dawnstar. Proste sa mi zdá, že aké by to bolo kedysi dlhšie. Alebo som bola len taká lama, tak mi to utekalo pomalšie. A teraz mám proste toľko práce, že neviem, čo mám skôr reky robiť. OK, tak ideme rýchlo po ceste. Hovno. Ďalšie hovno. Tu máme toto a tam je ďalšie hovno. A proste tu strašne veľa vecí, ktoré proste musím zobrať, áno, to proste nemôžete tak len tak nechať. Tak, a sme doma. Čiže v prvom rade teda zakúrime. Máme akurát takéto krásne 4 polienka. OK, čiže dáme sem nejaké teda kríky. Nech nám to tady krásne sa zatentuje. Ďalej by som mohla tady posekať nejaké drevo okolo. V prípade, že aj keby náhodou boli blesky, chytilo sa nejaký strom, tak aby mi to nechytilo, nedaj Bože, tú moju úrodu. Takže tak, teda neviem, čo tak sa dá vôbec spraviť, aby to chytilo moju úrodu, ale podľa logických faktov by tak byť malo. Áno? No. Takže asi tak, no. OK, takže sem nejako zasadíme teda krásne kríky. Takto, tie vták blbý. Haló? Sem? OK, tak hen tú vec vykopeme. Tak mám tu strašne veľa kríkov, teda ako vidíme, ešte ich pohnojíme, aby nám tam vôbec niečo rástlo, pretože bez toho pohnojenia by tam nič nerástlo. Čiže nejak takto, našťastie máme veľa hovien, takže to môžeme dovoliť. Ešte tam sedím tieto 4 kríky, ináč jeho druhu, len je tam asi tma, tak to nejde zasadiť, tak tu máme sapling, ten dáme napríklad sem, tak krásne to je. No a medzi tým teda ešte upečiem nejaké jedlo ďalšie. Tak pohnojíme. A super, ok. Čiže jedlo by sme teoreticky mali zabezpečené, tak trocha. Ďalej chcem vytvoriť teda ten Alchemy Station, Alchemy Engine. Fúha, čiže na to potrebujem 6 zlata. Mám 6 zlata? Mám akurát 6 zlata. Wow. OK, čiže to by bolo ďalej 4 kuse hen toho a 2 kuse hen toho. Čiže cut stone potrebujeme. Kde mám nejaké šutre? Tu mám šutre, čiže cut stone. 3, ak sa nemýlim. OK, kde to je? Dobre, raz, dva, tri. A hen toho, koľko tam toho bolo? Dve? Ešte dve. Tak. Čiže to by bolo, vytvoríme teda Alchemy Engine, dáme ho napríklad sem. A otvoria sa nám nové schopnosti na kraftenie, nejaký backpack. Aha, vlastne to je ten backpack. No a potom tu máme teda nejaké ďalšie veci. Áno, pitchfork, razor. Čiže very interesting things. No, pozrieme sa ešte do food. Tu máme farmu, basic farm. Potom tu máme improved farm. Čiže na to potrebujeme 5, ešte 5 trávy. Trávu máme tu, takže v pohode. A ešte potrebujeme jedno hovno. A hovna máme tu.
Tak, a môžeme si vytvoriť túto basic farmu, dáme ju napríklad sem. Mám tak krásne rozdelené, čiže vlastne to nemám rozdelené nejak a dáme tam zasadiť nejakú takúto krásnu vec. Wow! Aha, čiže hento prvé basic farma, toto je tá improved farma, ja som to zle proste vyrobila, nevadí, ako, dobre. Ešte to pohnojíme, som aj nevedela, že sa dá pohnojiť, ale tak zrejme dá. OK, krásne pohnojené, super. A teraz len počkáme, kým nám teda niečo pekné vyrastie. Fuf, čiže ako teda vidíte, tak tu máme dosť proste veci na kraftenie a ešte sa chcem pozrieť na nejaké ďalšie veci, čiže tu máme V-box, drying rack, na to potrebujem charcoal, ow. To teda ešte niekde sa dá získať, crockpok. Sakra, kde sa získava uhlie? To neviem normálne, asi v podzemí, ale tam nejako musím sa najprv dostať. OK, icebox, gears, ha? A to jak mám získať? No akože viem, z čo to získava, ale to asi nezabijem, ani neviem, kde to mám vôbec, kde sa to nachádza na tej mape. Ukáž. No. No takže máme teda ešte veľa práce pred sebou, lenže teda... No neviem, čo skôr mám robiť. Mám to proste veľa. Takže... A jen to by som mohla zabiť. To by som mohla zabiť. Poď sem! Poď sem! Poď sem! Ty svinio! Poď sem! Ja ťa zabijem! To je strašne rýchle! Ty čo mi žereš? Vidíte to? Ona mi normálne zožrala moje bobule. No poď sem, ty svinio. Ja ťa zničím. Jako to na koho si dovoluješ? Sem, poď. Poď sem. Ona je strašne rýchla, tá svinia. He, na ňu. Ty svinio, vylez. Kam zmizla? To je hovado. No, v každom prípade, teraz by som ocenila vaše rady, čo mám urobiť do budúceho dielu, pretože mám toho celkom veľa. Tie gears sa tu získavajú z takých, ako keby, koňov, či ako to nazvať. A oni sú proste v takom divnom prostredí a neviem, či to teda nájdem tak rýchlo, pretože, neviem, no. A ďalej tam bolo ešte čosi, čo si už nepamätám. Takže, skrátka, napíšte nejaké vaše tipy do komentárov a tu by som to už asi aj ukončila. Čiže uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa a adios.